trošku funguje tá prezentácia. Niekedy, keď bude čas, Aké všetky informačno-komunikačné technológie využíva vaša škola? Tak v našej škole sú zriadené 3 počítačové učebne, ktoré sú, myslím, že veľmi kvalitne vybavené. Potom máme miestnosť didaktickej učebne, kde sa nachádza data videoprojektor a všetky takéto pokrokové technológie. Asi by som mohla spomenúť aj fakt, že práve naša škola sa pred 2 rokmi zapojila ako jedna z prvých škôl do peer školenia, ktoré obnáša si to, že kolegovia naši sa stali školiteľmi pre iných pedagógov v Nitrianskom kraji. Na našej škole som už 9. rok a páči sa mi tu celkom dobre. Máme dobrý kolektív, celkom dobré vybavenie v centre mesta, takže som spokojný. No, keďže ja učím geografiu a geografii sa dá práve tieto informačné technológie veľmi, veľmi dobre využiť, tak ja, keďže som na to aj zvyknutý dosť to využívať, tak ja by som si to už asi moc nevedel predstaviť, že by som učil klasické, ale samozrejme, že klasická mapa je tiež na niečo dobrá, lebo študenti sa musia vedieť orientovať aj na klasickej mape, ale keď sa dá, tak každú chvíľu sa tie prostriedky snažím využiť informačné. Čo konkrétne napríklad to, že si môžete vyhľadať strašne veľa informácií, aktuálnych informácií v geografii, napríklad aj fotky o danej oblasti, v tých virtuálnej zemegule NASA Worldwind alebo Google Earth si môžete nájsť konkrétne miesta, pozrieť sa na satelitné snímky, napríklad jednotlivé miesta, ako napríklad Eiffelová väža, Veľký čínsky múr, hej, nejaké ostrovy. No, tých možností je strašne veľa a som rád, že v tej geografii sa to dá veľmi výrazne využiť. Práca v teréne, napríklad so študentami môžeme ísť von, zobrať si GPS-ko, hľadať nejaký poklad, geocaching sa to volá, taká svetová hra. Samozrejme, my pre študentov urobíme rôzne iné hry, dajú sa to prepojiť s počítačom, ukázať, kade sme išli, hej, dajú sa robiť rôzne grafy, nadmorskej výšky, profily. Vlastne tak tých možností je naozaj veľmi veľa. Prečo ste sa zapojili do súťaže Cena Slovak Telekom? Na školu prišiel list vlastne Slovak Telekom s výzvou, že učitelia, ktorí majú skúsenosti s informačnými technológiami, tak aby napísali svoje poznatky, že akým spôsobom pracujú s deťmi a s informačnými technológiami. V skutočnosti to bolo len to, že sme so študentami chodili na bicykloch po takom území, napríklad Stredné Považie sme mapovali po všetkých tých dedinách, mali PDAčka, v ktorých mali letecké snímky a museli tam vlastne zaznačiť každý jednotlivý dom s adresou presne. To sa potom využíva v logistike a v navigácii. Čiže v podstate nejaké reálne uplatnenie ten projekt mal, hej? Áno, presne tak. Študenti sa naučili pracovať vlastne s novými pojmami, ako je to geokodovanie adresných bodov, a aj s novými technológiami, ako je PDAčko, s leteckými snímkami. Vlastne sa naučili dosť veľa vecí a pochopili. Veľa vecí napísali potom aj v sočku prácu, ktorá mala veľmi dobrý ohlas. Skončili sme druhý v celonárodnom kole. Zo 16 prác celoslovenska sme boli druhý najlepší, takže celkom veľký úspech. Urobili sme dobrú vlastne reprezentácia našej alma mater. Prineslo mi to veľa, lebo napríklad teraz na škole už mám nejaké základy z tohto a ľahšie sa mi na škole teraz učí aj, že poznám už niektoré programy lepšie. No, využívame, myslím, tú premietačku, neviem, teraz napríklad dneska sme robili s GPS-kom, všelijaké veci, čo potrebujeme kvôli tomu. Myslíš, že to niekedy ešte využiješ? Určite je to lepšie, lebo niekedy v normálnom živote by som sa s tým možno aj nestretol. Má podľa vás súťaž Cena Slovak Telekom význam pre učiteľov? Myslím si, že áno. A čo mám aj informácie od ostatných učiteľov, tak pozerajú si niektoré práce a dokonca ich aj využívajú, lebo tie nápady, ktoré majú iní učitelia, potom môžu sa takýmto spôsobom zužitkovať aj inde.